Revolučná novinka, ktorá mení spôsob výstavby, práve prichádza na Slovensko. Blok Shedel PS je ľahký, no veľmi pevný stavebný blok, ktorý mení spôsob, akým sa stavajú priečky a bytové jadra. Blok sa dá jednoducho rezať odporovým drôtom, čím dosiahnete dokonale hladký a čistý rez bez zbytočného odpadu. Vďaka zámkom perfektne drží tvar a jeho telo zaručuje stabilitu aj pri náročných realizáciách. Na spájanie sa používa polymerové lepidlo, ktoré vytvára pevné spojenie a zabezpečí dokonalú stabilitu celej steny. Pre extrémne zaťaženie je tu aj šedý blok, ideálny na zavesenie horných kuchynských skriniek či umývadiel. Toto riešenie zvládne aj vysoké bodové zaťaženie. Materiál umožňuje bezproblémové vytváranie drážok pre vodu aj elektrické rozvody. Pri realizáciách oceníte aj dvojzložkovú, nízkoexpanznú stavebnú penu, ktorá je rýchla, pevná a jednoducho sa s ňou pracuje. Pred použitím ju 8-krát otočte a pretrepte. Finálne úpravy priečky alebo bytového jadra urobíte presne tak, ako ste zvyknutí. Stačí natiahnuť lepidlo so sieťkou a následne naniesť omietku. V prípade záujmu nám zavolajte na číslo 0915 86 6415. Radi vám poradíme. Dom kúpeľne Martin.